Ak chcete, môžeme pokračovať ešte k problematike polygón, diskusie, ak máte nejaké otázky, k druhému bodu, a to je úpalisko Stupavé, takže očakávam vaše návrhy. Ja chcem len vidieť moje meno Miroslav Hodný. Ja som len k tomu stanovisku, že prečo som napríklad mal počas jednu ruku, hoci som pôvodne bola aj celku, lebo aj tam s kolegom sme práve diskutovali o tom napríklad. No, druhý bod, či môžete, lebo ten sa nám zdalo, že ten nie je úplne v súlade s zákonom. Bolo to dosť rýchlo na nás, nejak trošku. Ja skôr mám na mysli tú časť, keď ste tam písali, že proste, aby mesto nebolo, aby nevydávalo napríklad stavebné povolenie, keď treba, hej. A ide otázka je toho, že či no proste stavebné povolenie rozhodnutie, či môže stavebný úrad vydať, keď v podstate sú splnené všetky podmienky. A toto sa nám zdá, že toto je trošku nie je úplne OK. Trojka to bola? Ale to bolo pod bodom 3 to bolo, hej. Žiadame, aby mesto Stupava, predovšetkým primátor a poslanci, zastavili ďalšie rozširovanie investičnej výstavby v lokalite Polygón formou vydávania stavebných povolení, súhlasov, schvaľovaní nájmov či vecných brémien alebo akýchkoľvek iných súčinných krokov. Toto vám vadilo, hej. Čiže my môžeme zastaviť, pokiaľ ide o, že nemusíme schváliť nájom, hej. Nájom schváluje mestské zastupiteľstvo, takisto vecné bremená, čiže to my ani neschválime. Ale čo sa týka stavebných povolení, že či bol, toto vám vadí to slovo stavebných povolení, ak sú splnené podmienky. Keď už bolo vydané právoplatné rozhodnutie územný plán, že či je vôbec možné ešte pozastaviť to stavebné konanie? No, vždy je možné. Pozrite sa, vždy je možné. Každé stavebné povolenie je rozhodnutie správneho orgánu a podlieha preskúmaniu, ako prokuratúrou, tak aj súdom. Hej. Čiže vždy môže byť zrušené. A to bude jedna z vecí, ktoré určite budeme iniciovať, to je, predložíme prokuratúre návrh na zrušenie vydaných stavebných povolení, pretože minimálne v tom jednom bode bol zákon porušený, že tie stavebné povolenia počítajú s tým, že tie siete budú ťahané cez mestské pozemky, ktoré stále sú mestské a nie sú tam súhlasy, ani vecné bremená, ani nájmy. Čiže minimálne v tomto bode je to na zrušenie. Čiže keď je tu silný predpoklad, že tie vydané stavebné povolenia sú v rozpore so zákonom, tak my môžeme sa uznieť na tom, aby sme nepokračovali ďalej v tej výstavbe a nedávali ďalšie súčinné kroky, ktoré už budú zase nezvratné. Čiže z tohto hľadiska by som vysvetlil ten pojem, že stavebné povolenie. Tu išlo o to, aby sa nevykonali ďalšie súčinné kroky, ktoré budú pokračovať v tej zástavbe, pokiaľ vec nebude uzavretá tým návrhom, ktorý budeme dávať. Pán Valachovič. Ja sa vyjadrím asi tak, jak ten kolega, ktorý tu hovoril. Ja som sa zdržal, pretože tento bod 3, tak jak je to v ňom napísané, ako je to protizákonné. Nebudem hlasovať za nič, čo je protizákonné, pretože povedzte mi, ako chcete vy, ktokoľvek, či samospráva, vstúpiť do správneho konania, ktorý vykonáva štátna správa. Neexistuje, vadí mi to zabezpečiť formou vydávania stavebných povolení. Pokiaľ žiadateľ o stavebné povolenie splnil všetky podmienky stavebného zákona, stavebný úrad je povinný vydať stavebné povolenie. Sú tam niektoré, poviem, že aj formulácie také, ktorými sa nestotožňujem, ako obsah plne s tým súhlasím. Ale zdržal som sa v jednom jedinom bode, že jednoducho nie je to pre mňa dosť čisté, aby som za to zjel. Ďakujem. V poriadku, však máte právo na svoj názor. Nie je absolútne žiadny problém. Ja som bol prekvapený, že nikto nebol za, respektíve proti, pardon. Ako kľudne mohli byť viacerí proti a to sú argumenty, ktoré určite majú nejaké to rácio. Ja rozumiem týmto argumentom, ale skúste pochopiť aj to, že keď sa tam budú vydávať ďalšie a ďalšie stavebné povolenia, tak už ten proces naozaj nadobudne taký charakter, že už bude veľmi ťažko zvratný. Takže my sme mysleli akurát tým vyhlásením to, aby sa nerobili ďalšie súčinné kroky, ktoré tú lokalitu budú zahlcovať ďalšími stavebnými povoleniami,
a aby sa najprv dali tie povolenia preskúmať na prokuratúru. Ak môžete, ja sa opýtam všetkých tu, komu sa formulovali tieto opatrenia? Vy tieto opatrenia ako poslanci nenaplňate. Naplňa ich štatutár mesta. Tak sa teraz otvorene pýtam, ak štatutár mesta, primátor mesta, pôjde v tej súčinnosti, v akej ide od januára 2015, ako to chceme riešiť? Ja rozhodne zastávam jeden jediný názor. To, že sa nepodala tá žaloba s tým, aby v tom bolo obsiahnuté predbežné opatrenie, kedy boli pozemky ešte na akciovej spoločnosti Polygón, nebola podaná zámerne, pretože ten projekt bol pripravený. Podala sa až vtedy, ak boli pozemky preč. Dnes nemôžeme podávať žiadne predbežné opatrenie na pozemky súkromných osôb, dokonca súkromných osôb, právnických osôb, pretože tie pozemky sa posúvajú ďalej. Dneska Vardek predal pol hektára pánovi Rybanskému, dneska firma Rezidentka má vlastníctvo ďalších pozemkov, čo je z kraja. Ja jednoducho poviem teraz na začiatku to, čo som chcel v jednom diskusnom príspevku povedal, ale nevystúpim. Ja neverím, že toto mesto dostane jeden jediný halier z tej činnosti. A budem pokračovať ďalej. Dostane ich až vtedy, ak jednotliví investori začnú žiadať o stavebné povolenia, pretože mesto ako účastník konania má koľko možností požadovať to a spravte urbanistickú štúdiu, aby sme vôbec vedeli, že to je bláznostvo v tom regulačnom liste. Tam mali byť územné plány zóny alebo minimálne urbanistická štúdia. Tam nie je nič. Dneska, tak ako hovoril tuto pán kolega, my nevieme, koľko ulic tam bude, koľko domov tam bude, my sa domnievame. A preto ja hovorím, že pre nás bude dôležité vytlačiť buď peniaze, alebo vecné plnenie, zriadenie nejakých investícií, ktoré budeme požadovať ako doplnkové investície od jednotlivých stavebníkov. Ale upozorňujem na to, že môže sa stať, že jednotliví stavebníci budú už len obyčajní občania, ktorí si kúpia pozemky zaslušnuté. Takže alternatív je tam dosť, treba to ustriehnúť, ale vrátim sa k tomu, čo som povedal na začiatku. Neverím, že dostaneme jediný halier z akciovej spoločnosti Polygón do kasy mesta. Janko, počúvaj ma. Sám si hovoril, že cestový majetok svojím súhlasom. My, poslanci, máme o tom hlasovať, dá sa povedať, v obecnom bremene. Bez nášho súhlasu sa tam bude ďalej budovať. Ty si za to, aby sa tam budoval ako ďalšie stavebné povolenia bez poslancov? Otázka. Je to majetok mesta a keď je to raz majetok mesta, myslím, že zákon 369 jasne o tom hovorí, o vecnom bremene, že majú to schváliť poslanci. Ďakujem. Tono, ja mám dosť silný hlas, nepôjdem k tomu mikrofónu. Tono, máš pravdu. V kompetencii mestského zastupiteľstva je schváľovať prenajmy pozemkov, zriaďovať vecné bremená. Ak ich zriadil niekto a dovolil niekomu stavať alebo ťahať alebo robiť investičnú stavebnú činnosť na pozemkoch mesta, bez toho, aby tam boli zriadené vecné bremená alebo súhlas mestského zastupiteľstva, jednoducho zneužil svoju pravomoc. To je všetko, čo sme pamätali. Takže ak je potrebné, ja s tým nemám problém, pretože ja som tu bol na zastupiteľstve, počul som všetko to ostatné, ja zhodnotím sám, ja som nie na jedného primátora podal trestné oznámenie, ale v tomto prípade ho podal za zneužitie právomoci verejného činiteľa. Ďakujem. Chcel som aj ja na toto povedať, že ja si myslím, že pán primátor porušil 3-krát zneužil právomoc verejného činiteľa. A to tým, že sám svojvoľne stiahol žalobu a to isté aj spravil v
tomto prípade. A ešte jeden, a to bolo úplne na začiatku, že vlastne tú žalobu najprv nepodal, lebo bolo dané uznesenie. Takže podľa môjho názoru 3-krát zneužil. Neraz. Ja by som chcel zareagovať, aj keď tu už nie pán Valachovič sa pýtal otázku do pléna, že akým spôsobom chceme vlastne my donútiť alebo zabezpečiť, aby sa naplnil tento text znenia, ktoré sme práve odsúhlasili. Právny nárok na to neexistuje. Hej? Jediný tlak je, ako sa hovorí, je to tlak občanov. Ten primátor sa musí pozrieť každému z vás do očí a povedať vám, nerobil som to preto a preto to. Podľa mňa, keď je tu pomer, že 90, ja neviem koľko, 4 občanov voči 4, ktorí sa zdržali, za to zahlasovalo, tak to chce veľkú guráž, aby človek povedal, že a napriek tomu, že takéto veľké percento občanov si myslí, že koná nesprávne a pôjde ďalej po svojom, tak on sa za to bude zodpovedať. Aj prídu voľby o 2 roky a vlastne občania vyjadria vtedy svoj názor na súčasného pána primátora. Je to jediný spôsob. Buď bude konať v súlade s vôľou občanov, alebo občania potom vyjadria svoj názor na jeho konanie. Takže právny nárok nevieme hodnotiť. Preto sme práve tu, preto sme my zvolali to zhromaždenie občanov, lebo zastupiteľstvo nemá žiadne páky na to, aby podalo túto žalobu, alebo by vynútilo, aby nebola stiahnutá a podobne. Preto sme tu, aby vy ste rozhodli, aká je vôľa občanov, a dali ste to jasne na jeho mestu a vedeniu mesta. A mesto musí potom uvážiť, ako s tým naloží. Či bude konať v súlade s touto vôľou, alebo nie. To je všetko. Myslím si, že je to záväzné stanovisko, ktoré my dáme a malo by sa mesto tým riadiť. Či tak bude konať, alebo nie, uvidíme. Ďakujem. Áno, ešte ak môžem, škoda, že odišiel pán Valachovič, nebude počuť, čo mu chcem povedať. V podstate, v zásade súhlasím s tým, čo povedal. Jedinou výnimkou, pokiaľ vklad pozemkov do polygónu by bol vyhlásený ako neplatný právny úkon, tak všetky ďalšie prevody sú neplatným právnym úkonom. Ak ten prvý prevod je neplatný, tak aj druhý, aj tretí, aj štvrtý, aj piatý. Čiže nie je to stratené a to predbežné opatrenie má zmysel, lebo ako môžeme dať kľudne predbežné opatrenie, pokiaľ by sme teraz podali žalobu, že vklad pozemkov bol neplatný právny úkon, môžeme zároveň dať návrh na predbežné opatrenie na zamedzenie ďalšieho nakladania s tými pozemkami. V tom nemám pravdu, v tom sa nestotožňujem s tým, čo povedal, ale vo všetkom ostatnom sa stotožňujem. A ešte posledná myšlienka, že my preto ponúkame reálne riešenie. To prvé riešenie, dajme my ponuku, ktorá bude mať systém záruk a garancií. Druhé riešenie, ak to nevíte, iniciujme petičnú akciu a skúsme tú vec presadiť, tak ako sme v prvej petícii presadili veľa vecí, skúsme to presadiť v tejto druhej petícii. Ďalšie riešenie, vyhlásme tam stavebnú uzáveru. Tu môžeme, pokiaľ nebude urobený nový územný plán, my máme právo vyhlásiť stavebnú uzáveru. To sa dá urobiť okamžite. Hej? Ďalšie riešenie je to súdne riešenie. Čiže tu stále sú, áno, my naháňame toho zajaca, už ho chytáme za chvost, už nám uniká, nemôžeme za to, ale stále sú tu reálne riešenia, ale na to potrebujeme vôľu ísť do tých riešení. Hej? Takže dá sa to ešte riešiť, nie je to stratené úplne, treba sa o to pokúsiť, pretože keď sa o to nepokúsime, čo sa stane? Tú lokalitu nám zastávajú, zisky si zhrabnú, odvezú si ich do daňových rajov, mesto nič neuvidí, zdedí dopravné problémy, zdedí problémy v súvislosti s novými deťmi, školy, škôlky, zase sa budeme skladať. Celý tento rok sme sa skladali na to, aby sme vybudovali novú školu a škôlku. Išlo do toho možno 400 000 eur. Hej. Kvôli tomu sme nemohli opravovať cesty, budovať obchvaty, pretože všetko išlo na školu a škôlku. A stále sa tu opakuje tá istá pesnička. Príde nový developer, prinesie nových ľudí, tí potrebujú škôlky, my to musíme zafinancovať, zase nemáme na tie cesty. Potom zase pustíme nejakú lokalitu a zase musíme naháňať škôlky. Teraz sme nejak tie škôlky vyriešili aj školy, ale keď sa spustí polygón a tam prídu tisíce nových ľudí, zase budeme mať nedostatok miest, zase budeme musieť šetriť na tie cesty. Toto je stále opakujúca sa pesnička. A otázka je, prečo by sme im to mali pustiť? Pokúsme sa ešte o to. Stojí to za to. Pokiaľ budeme organizovaní, pokiaľ budeme vedieť, čo chceme a budeme mať vašu podporu, možno to vyjde.
Ja takú perličku som chcel, teda na základe tých trestných oznámení, či do toho lietalo a tak ďalej, tak bol som prvý, na ktorého bolo podané trestné oznámenie. Bolo to vtedy, keď sme hlasovali na prvom mestnom zastupiteľstve o zrušení uznesenia, ktoré prijal ten územný plán. A vlastne bol som v Malackách a bol som obvinený práve z trestného činu do verejného činu, porušenia právomoci verejného činu, korupcia a tak ďalej. Takže iba na margo toho chcem, potom po mne nasledovali na NAKU, čiže Národnú kriminálnu, ďalší poslanci z tohoto istého dôvodu. A to len preto, že sme si mysleli, že ten územný plán, ktorý zmenil tú trávu na tie stavené pozemky, bol nevýhodný pre toto mesto. Tak len aby ste teda vedeli, že takto sa tie veci asi majú a posúvajú a len taká perlička do trestného oznámenia na mňa podal spoluposlanec z tohoto zastupiteľstva. Nech sa páči, do diskusie ďalší. Ja som jeden z tých poslancov, ktorí sme pred 15 rokmi zhruba hlasovali predať tomu poligónu. A dopadlo to tak, že teraz je obrovská nervozita, lebo už neviem, 5. alebo koľko vlastníci to majú a zrejme aj koneční užívateľa niektorých môžu byť. A sú tam už určité línie kanalizácie postavené a podobne. A takže keby sa stávalo, tak budú nervózni obyvateľa mesta. Keď sa to zastaví, budú nervózni tí investori. Samozrejme. Treba to robiť rýchle, podľa možnosti, čo najrýchlejšie, by sa to dalo. Ja som sa zúčastnil na vyhlásení posledného slova ostatného súdu v Malackách, to bolo asi 5 rokov dozadu, kde sa prejednávalo táto vec, ale otázka bola taká v podstate smiešná, keď si tak zoberiem, lebo bol podnet, že na ten súd, že či môže byť platná tá zmluva s poligónom a vesme s Dupami, bodka. Tak samozrejme súd sa ťahal dlhú dobu a na vyhlásení povedala svedkyňa, že áno, je to platná, lebo je to napísané, tak to je, ale neopustila si poznámku, že chyba sa stala úplne na začiatku. A to je práve to, čo by sme mali riešiť. Lebo keď si zoberieme, že za 13,5 hektára, dneska sú to stavené pozemky, už v tom čase, keď sa o tomto jednalo, stávala dvora kanalizáciu, ktorá sa vytláčala, tu hore na ulicu, na Malskú ulicu, tak sme vedeli, že to budú stavené pozemky za krátku dobu, tak sa vedelo, že to skončí a preto sme urobili opatrenie poslanci, ako tomu zametiť, aby sa s tým šlaparilo nejak tak, ako mesto nechce. Tak my sme sa rozlišili s tým, že myslím, že všetci, ktorí sme tam boli, sme dávali požiadavku, že ten poligón chceli ako verejnú prospečnú a pre seba cvičné dráhy a nejaké budovy, že keď tam poligón nevystáva, neprestáva do 2 rokov nič vystavného, skrátka, že sa niečo nebude robiť, tak to musí vrátiť mesto naspäť. Pôvodne sa uvažovalo, že vtedy už to bola symbolická suma 100 korún za meter štvorcový, toho pozemku, tak to zhruba tých 14 miliónov bolo. Takže nakoniec to dopadlo tak, že ani sme o tom všetci nevedeli, že 14 miliónov sa nemuselo zaplatiť a vznikla táto akciovka, kde v podstate ide o to, že za 800 000, ne eur, ale korún slovenských majú títo páni aj následovníci tie pozemky svoje vlastnice prakticky, že si môžu robiť to chce a bez toho sa len na to kúka. Tak to sa nemôžeme nechať vybiť. To je bastrák, všetci možní privatizéri na Slovensku toto nedosiahli, jedine tí, ktorých je dosť hodne po celom Slovensku, dedinách, mestečkách, ktorí vedia na katastre, ako to chodí, keď si nejaké pozemky, tak sa to zmostra zadarmo. Tak tie sú ešte lepšie, ale toto je niečo, keď tu pomerke vyrážame nejaká deskatená, a ešte keď ten okruh v Bratislavsku bude tunel, tak to samozrejme sa dále vyšvihnul, bude výschodov, tak treba robiť rýchlo skrátka. Ja som rád, že sme sa na to dali a vy ste to už mohli robiť rok a pol dozadu, ako ste zase nemysleli. Škoda, že to nešlo už tedy. Ste to mohli robiť. Ďakujem, len jedno vysvetlenie k tomu súdnemu sporu. Tak od tej situácie, keď bol ten prvý súd v Malackách, tak tam to bolo tak, že prvostupňový súd potvrdil rozhodnutie pre investora, druhostupňový ho zrušil a vrátil naspäť na prvostupňový. Prvostupňový zase potvrdil rozhodnutie pre investora a druhostupňový už nemal možnosť rozhodnúť, zase ten odvolací. Tam bol veľký predpoklad, že zase to zruší a vtedy sa vlastne akože dohodli, že sa stiahla tá žaloba, to bolo v roku 2012.
Od toho okamihu, kedy ten prvý súd rozhodoval v Malackách, to bolo niekedy v 2000, si to nepamätám, 5., možno 6., je rozdiel v tom, že medzi tým objavilo sa jedno rozhodnutie Najvyššieho súdu, ktoré sa dá považovať ako judikát pre takýto typ konaní. Hej. To rozhodnutie v tom čase to nebolo, keď rozhodoval Malacký súd. Teraz už je. To rozhodnutie som ja poslal aj právnikom mesta, aj primátorovi a v zmysle toho rozhodnutia Najvyššieho súdu, škoda, že ho tu teraz nemám, tá výroková veta znela, že ak zakladajú spoločnosť viacerí spoločníci, v tom prípade to bol iný prípad, ale tam tiež dvaja zakladali a jeden vloží celý majetok do tej spoločnosti a druhý vloží len nepatrnú čiastku a ten druhý, ktorý vložil nepatrnú čiastku, má väčšinu hlasovacích práv, čiže rozhoduje o tom majetku, tak takýto vklad majetku a takéto založenie spoločnosti je neplatný právny úkon pre rozpor s dobrými mravmi. Vyslovene to je judikované, je na to judikát Najvyššieho súdu. A to je ten rozdiel od situácie, keď o tom rozhodovali Malackí prvýkrát, že vtedy nebol tento judikát na svete, dneska je. Dneska sme opreli tú našu žalobu, za to sa tak strašne vyplašili, keď tá žaloba bola podaná, pretože už to bol veľmi silný argument. Keď raz rozhodol Najvyšší súd, to už je naozaj silný argument. Malacký si nemôže dovoliť tvrdiť, že to neexistuje. Hej. Práve za to sa tak strašne naplašili, lebo pochopili, že toto začína byť vážne. Tak rýchlo tú žalobu radšej stiahli. Tým pádom spôsobili to, že keby tú žalobu nestiahli, veď ono ten priestor na rokovanie, na podávanie alternatívnych návrhov vždy bol, veď ten súdny spor by trval pár rokov. By sme mohli kľudne rokovať ďalej, ale za situácie, že by sme zároveň riešili súdny spor, kde by sme si uplatňovali všetko a skúšali by sme rokovať na zmiery. Ale my sme sa zbytočne vzdali tejto zbrane, ktorú sme mali, stiahli sme tú žalobu a teraz sme sa sami seba dostali do nevýhodnej pozície. Hej? Čiže toľko k tomu. Môžem? Len krátko, moje meno je Ivan Kopáčik, ale len krátku poznámku mám. Môžete na mikrofón, prosím. Musím? Hej? Dobrý deň, Ivan Kopáčik. Ja nemám otázku, len dosť dlho sme počúvali, že oni stavajú a oni schválili a oni stiahli. Poprosím, aby sme nazývali veci pravými menami, lebo keď som bol malý, tak sa hovorilo, že oni a oni a oni. Ale teraz to nie sú oni, teraz sú to asi konkrétni ľudia. Tak keď počúvam, že oni stiahli a oni rozhodli, tak povedzte nám, že kto. Ďakujem. Ďakujem. Ja som to povedal v podstate na začiatku, povedal som to takou jemnou formou a skúsim to zopakovať zase jemnou formou. V podstate teraz sú dve koncepcie toho riešenia. Prvá je tá naivná koncepcia, ktorú predstavuje Mestský úrad na čele s pánom primátorom. Tak tá naivná koncepcia hovorí, umožníme im to zastavať, na konci dňa však nám niečo dajú, veď to slúbili. Hej. To, že to neslúbili žiadnym právnym dokumentom, ktorý by uzatvorilo mesto, to, že to slúbili dve súkromné spoločnosti medzi sebou, ktoré majú spoločníkov daňových rajov, jak to hovoril kolega, to nie je žiadna garancia, ale to je v tom tá naivita, že však im to umožníme, možno na konci dňa nám niečo dajú, nejaké omrvinky. A tá druhá koncepcia je predstavená poslancami Mestského zastupiteľstva, alebo aby som bol presne väčšinou poslancov Mestského zastupiteľstva, ktorá je koncepcia reálna, že neverme sľubom, lebo tie tu už boli. Už sme veľakrát boli v situácii, keď nám sľubovali. Ale skúsme postaviť systém, ktorý by bol nenapadnutelný, kde by bolo presne stanovené po prvé, po druhé, po tretie, po štvrté, čo sa urobí, presné sankcie a čo z toho mesto bude mať. Ale mesto, nie polygón, mesto. Na základe zmluv, ktoré bude mať mesto. Na základe zmluv, ktoré budú verejne odkontrolovateľné a tak ďalej. Čiže na vašu otázku odpovedám jemnejšie. Áno, je tu koncepcia Mestského úradu, ktorá je koncepcia, dajme tomu, naivity a koncepcia Mestského zastupiteľstva. Tu je celý problém, že sa bijú tieto dva názory, tieto dve koncepcie a my proste nevieme to riešenie presadiť bez štatutárneho zástupcu mesta. Taká je pravda. Keby štatutárny zástupca mesta nás podporil v tých riešeniach, ktoré navrhujeme, mohli sme to podstatne ďalej. Nech sa páči. Ja len teda krátke. Po 15 rokoch nejakého biznisu sme prišli na to, že sa nechceme súdiť,
Lebo my zase prvé 3 body sú vlastne o tom, že ideme zadať nejaké riešenie. Je to trošku škoda, že zase ideme ponúkať nejaké riešenie a firme, ktorá proste je v daných kraju, ktorá proste niekde ľudí, neviem, ako, s ktorou firmou zatvoríme dnesko zmluvu? S ktorou firmou? Máte pravdu, ale zajtra môžeme podať žalobu. Len my ju nemôžeme podpísať. My nie sme osoby, ktoré sú postavené štatutárneho zástupcu mesta. Žalobu môže podpísať len štatutárny zástupca mesta. Čiže vy máte pravdu, áno, keby bolo na nás, tak tam podáme žalobu, počkáme si, ako rozhodne súd a podľa toho sa zariadíme. Ešte aj potom môžeme rokovať stále, hej. Bude to zablokované, budeme sa súdiť, budeme predkladať argumenty a keď vyhráme, máme všetko naspäť. Keď prehráme, budeme rokovať. Aj toto je riešenie, ale nie sú tie prvé 3 body práve zase ako keby primátorovi na mlyn, lebo my reálne tie prvé 3 body nevieme naplniť. S kým zatvoríte tú zmluvu? Prečo ich nevieme, ale môžeme dať ponuku. Keď sme boli vyzvaní zo strany akcionára väčšinového, aby sme dali ponuku, prečo by sme... No a komu to dáte? Na Seychelských ostrovoch alebo akcionárovi na Dore? Podáme ju štatutárnemu zástupcovi spoločnosti BCP. To je konkrétna osoba, hej. Sice BCP je vlastnený na Seychelských ostrovoch, to je pravda, aj na Britských Panenských ostrovoch, ale mám tu štatutárneho zástupcu, čiže tomu vieme dať ponuku. Bude súhlasiť s nejakou dohodou, ktorá potom sa stopí niekde v 4 stránkach a potom tie mesto aj tak dopadne tak, že nie je to asi najreálnejšie v dnešnej dobe podľa toho, ako proste vidíme, ako funguje, ale za 15 rokov proste ktoré sa nejakým spôsobom. Ale nevieme donútiť primátora. Ja viem, ale podľa mňa toto malo byť hlasovanie na súdenie, alebo proti súdeniu, lebo tuto sme dali ponúkli nejaké 4 body, ktoré môže primátor ako keby v úvodovkách postupne sa snažiť naplňať, alebo vrať, že ich naplňa. Čiže toto je podľa mňa škoda. Tu malo byť sa hlasovať za to, že ideme sa súdiť a ideme to spolu zablokovať, alebo proste, lebo zás sme ponúkli proste 4 body sú o tom, že ideme dať spoločnú cestu s firmou, s ktorou sme nenašli cestu spoločnú za 15 rokov, a teraz ideme dať spoločnú cestu 15 rokov. To je podľa mňa akože zás utrešené. To, čo hovoríte, máte úplnú pravdu v tom, jednoznačne, ale chcem povedať na margo toho asi toľko, že existujú technické možnosti, právno-technické, ako tie peniaze dostať priamo z tých spoločností rovno na mesto. To sa dá spraviť. To je prvá vec. Druhá vec je, že ja predpokladám, že primátor tú žalobu nepodá. Není asi tu sila, ktorá by ho donútila. Možno by to bola sila veľkého verejného tlaku, ale ja predpokladám, že to nepodá. A za 2,5 roka už tam môžu stať rodinné domy. A už odtiaľ nikoho nevyženiete. To už je nereálne. Čiže preto tu tieto dve možnosti, že pokiaľ by sme z toho vedeli získať nejaký relevantný peniaz a technicky to vedeli tak zabezpečiť, že peniaze dostane toto mesto. Preto my hovoríme, že polygón. A my to dohodneme s BCPom a dá sa to technicky ešte zariadiť ešte u toho zdroja, čiže odkiaľ tie peniaze pôjdu. Čiže toto by sa dalo technicky zariadiť. Čiže preto tieto dve možnosti. Pokiaľ tá žaloba nebude podaná, tak podľa môjho názoru asi bude podaná 2,5 roka, tak už sa ťažko budú odhľadať ľudia, ktorí si to kúpia a postavia domy. Už ich vlastne nevyženieme. Ja len by som napadol toho, čo ste hovorili. Problém totižto pred týmto zhromaždením bol v tom, že všetky tieto veci, o ktorých my tu hovoríme verejne a otvorene, boli schované. Keď sa opýtate ľudí v meste, čo je to polygón, alebo o čo tam ide, tak v podstate nikoho to netrápi, nikto o tom nič nevie. My sme tento problém otvorili, my o ňom hovoríme verejne, my sme zverejnili veci, boli napríklad aj v televízii Markíza o tom, bola urobená reportáž a tento spôsob je tzv. Verejný tlak. A teraz momentálne to rozhodovanie, ktoré bolo doteraz tak, že bolo to za dverami, kdesi v nejakom kabinete, tak teraz, keď sa bude musieť rozhodovať, tak už tam bude pocit aj napríklad vašich očí, že už na to pozeráte, že už takáto skupina ľudí o tom vie a keď táto skupina bude rozprávať ďalej, tak bude o tom vedieť ďalšia skupina ľudí.
A už ten problém polygón, keď si aj prečíta niekto v Stupavských novinách, tak mu bude rozprávať úplne niečo iné, ako keď to bolo pred pár dňami, alebo predtým, než my sme nastúpili do poslaneckých pozícií v mestskom zastupiteľstve. Ďakujem. Môžem ja? Áno. Nechcem to umelo predĺžovať. Moje meno je Juraj Vojtko. Ale ja mám pocit zo všetkých tých diskusí polygónu, že napríklad tu sedí podľa mňa jeden pán, ktorý sa k týmto veciam môže postaviť, zaujať nejaké stanovisko ako keby z inej strany. A mám na mysli konkrétne vás, pán Greguš. Vy ste v podstate jeden z najbližších spolupracovníkov pána primátora. Dostali ste dôveru, ste šéfredaktorom Stupavských novín. Hej? Do toho okolností ste pred rokmi podnikali, pokiaľ teda obchodný register hovorí pravdu, vo viacerých firmách s tým istým človekom, ktorý dneska realizuje tieto transakcie v roku 2015, prevody majetkov, po nás a 500 a podobne. Ale nie je tam smerujem, hej? Smerujem k tomu, že keď bola kauza Horník, tak vtedy vlastne developer aspoň sa hájil tým, že v jednom z tých vydaní bol pokus obhájiť, čo sa tam ide diať. Hej? Bol pokus obhájiť vlastne nejaký postup na kúpalisku, na Horníku a tak ďalej. Teraz v podstate tu vyše roka prebiehajú nejaké procesy a v týchto novinách, ktoré v podstate vy zastrešujete, žiadna zmenka. Tam prebieha, na Horníku neprebiehala výstavba, ani na kúpalisku. Napríklad ten developer proste k tomu zaujal nejaké stanovisko. Snažil sa nejakým spôsobom obhájiť tie postoje. Na polygóne prebiehajú činnosti, ale nič k tomu nepublikuje. Nerozumiem. Ešte niekto do diskusie? Chcete reagovať? Môžem? Áno. Nech sa páči. Ja by som chcel iba k tej doprave, ako ste začali na začiatku, že bolo by tam nejaké prepojenie tej lesnej ulici a to je síce pekné, ale keď prepojíte polygón, lesnú ulicu, zainvestuje tam nejakú časť majetku, kúsok cesty, zase sa ten problém preleje iba na Malasku a ďalší problém na juhu, kde sa nedá prejsť o po 8. A vlastne ešte pán sa pýtal, že prečo máme tých 20%, ja som teda iba rozmýšľal nad tým a vlastne tam je to, že Stupava dala svojich 20% pozemkov z celého toho polygónu, to bolo 20%. Nie. Lebo celé je dostala 20%. Dobre, ale keď si zoberiete tú výmeru celého polygónu, čo bolo 500... Ja to vysvetlím, dobre? Hodnota pozemkov v tom období v roku 2001 v tej výmere 133 000 m2 bola 15 miliónov slovenských korún. Čiže to reálne mesto malo ako majetok hmotný, reálny majetok pozemkov. Vložila to do spoločného podniku, kde ten ďalší účastník prišiel s tým a povedal: ja na tých pozemkoch postavím tzv. Polygón. A to mala byť cvičná dráha, kde sa mali cvičiť ozbrojené, teda hasiči, policajti a tak, všetky tieto zložky. A to bude mať hodnotu 100 miliónov. Čiže pomer 100 miliónov a 15 miliónov je tých 20% zhruba. Necháme vám dobre, vy ste dali 20 a my dávame tých 100 miliónov, to je tých 80%. Zriadila sa zriaďovacia listina akciovky, kde sa museli zaplatiť nejaké poplatky, no tak oni tam zaplatili tých 800 000 korún vtedy. Dobre, ale ten pomer, tých 20% ide z toho imaginárnych 100 miliónov ku reálnym 15 miliónov. A toto sa vlečie tých 16 rokov stále, čiže máte tam 20%, máte tam 20%. Dobre, ale mne to bolo také nejasné, lebo mohlo to sedieť aj tak, že sme dali 20% z celkového... Nie. Mesto dalo 133 000 reálnych. To malo byť koľko, dokupy 600 alebo... Čo? 1000 m2. Tam boli ešte ďalšie veci v hre a to bolo, že ešte ďalších 500 000 m2 sa tam malo, ale odkiaľ, to už je... To mala zabezpečiť
určitá druhá firma, ktorý má 80% toho pozemku. Áno, tam boli viaceré, áno. Vlastne logicky, že 20% má mesto, ale má zabezpečiť 80 ďalších. Nie, toto, čo som vám povedal, je asi tá hrubá pravda. Zhruba takých 20%, ako to vzniklo, no asi pomer. Ja vám to ešte stručne inak poviem. Mesto vložilo 15 miliónov korún v pozemkoch, ale započítalo sa to na vklad len do výšky 200 000 korún. Okay? Čiže to je celý problém, že mesto vložilo 15 miliónov korún, ale dohodou dvoch zakladateľov sa to započítalo len do výšky 200 000 korún. A tým, že ten druhý zakladateľ vložil 800 000 korún, spolu vložili milión, ten druhý vložil 800 000 a mesto len 200 000, lebo sa mu to započítalo len 200 000, tak ten pomer bol 20:80. Len vtip je v tom, že mesto vložilo nie 200 000, ale 15 miliónov. Takže malo sa to započítať do výšky 15 miliónov a ten skutočný pomer mal byť 15 miliónov ku 800 000. Takýto mal byť pomer síl tej spoločnosti. A to je tá naivita, hlúposť, alebo trestný čin, alebo akokoľvek to nazvime, to je jedno, že kto súhlasil s tým, aby mesto vložilo 15 miliónov reálnej hodnoty a aby sa mu to započítavalo na vklad len vo výške 200 000 korún. Toto je ten problém. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, to som pochopil na začiatku vlastne, že prečo sme došli do tie percentá, že to bola tá naivita, ako hovoríte. Není mi jasné, že prečo sa už o tých 20% nerozpráva ďalej, lebo to hovoríte, že sú stratené a reálne je 5%. Proste mesto tam malo 20%, aj keď sa prevádzalo na iné firmy alebo spoločnosti, tak stále tých 20% by sme tam mali, nie? Áno, nezmizlo tých 20%. No zmizlo, mesto malo 20% v polygóne, hej? A polygón tie pozemky vložil do ďalších spoločností, kde má polygón 20%. Polygón, nie mesto, polygón. Takže mesto má 20% z 20%. Okay. Čiže ten polygón si robil s tými pozemkami ďalej, čo chcel. Ja si myslím, že tu mesto neuvidí nič. Som zahlasoval, ale toto je tu dnešná doba taká, že tu... Je to realita, žiaľ. To už je všetko takto odkladné. A to už vôbec nehovorím o tom, že pôvodne bolo v stanovách tzv. Blokačné ustanovenie, ktoré hovorilo, že ten polygón nemôže prevádzať tie pozemky bez súhlasu mesta a bolo to garantované takým spôsobom, že mesto malo 2 členov dozornej rady, z troch členov malo mesto 2. A pokiaľ tá dozorná rada neodsúhlasila ten prevod, tak sa ten nemohol udiať prevod pozemkov. A došlo k tomu, že najprv sa táto blokačná klauzula odstránila zo stanov, čiže boli zmenené stanovy, 80% sila akcionárskych práv rozhodla, že boli zmenené stanovy a táto blokačná klauzula bola odstránená. Tým pádom sa vytvoril predpoklad na to, aby sa tie pozemky mohli previesť. Predtým sa to nedalo, lebo to bolo zablokované. Takže to bolo pripravené. Hej. Nech sa páči. Dobrý deň, som Vašek. Hovorí sa tu stále pomalečky o krádeži. Bola vyvodená voči niekomu konkrétna trestná zodpovednosť? Bolo podané trestné zodpovednosť? Oznámenie na niekoho? A keď nie, tak prečo? Ja som podával trestné oznámenie na Národnú kriminálnu agentúru. Doplňal som ho množstvom všelijakých dokumentov, dokladov, katastrálnych map, naozaj som sa s tým nadrel a výsledok bol taký, že bolo rozhodnuté, že to nebol trestný čin. Že proste nikto nespáchal trestný čin, že hlúposť nie je trestný čin. Ako stručne povedané, žiaľ, žijeme v takom štáte, v akom žijeme, čo na to povedať viacej, hej? Čiže ja som dal trestné oznámenie, ale to trestné oznámenie bolo prijaté zo strany vyšetrovateľa. Moje meno je Bauer. Vážené dámy, vážení páni, sedíme tu dlhú dobu, diskutujeme o problémoch vo veľmi širokej, ale by sa dalo povedať, názoroch rôznych, ale naozaj náš pán primátor tohoto absolútne nezaujíma. Stanovisko občanov je pre ňoho nula, pre ňoho sú obchodné záujmy. A skúste nejakým spôsobom niečo navrhnúť preto, aby sme sa zbavili takého muža, ktorý nemá záujem
o to, aby zastupoval záujmy Stuparu. Ďakujem. Moje meno je Rašek, ja nahrám kolega predom. Hovoríte, že pán primátor dáva záruku tomu, že investori potom nám nejaké peniaze dajú. O 2 roky, keď budú voľby, a keď zrovna vtedy tí investori tie peniaze nejaké dajú mestu a pán primátor to takto vyvesí, že aha, prišli nejaké peniaze, tak tomu len pomôže. Treba nám to stýmať. Ak môžem tomu, ja som mal s pánom primátorom na mestskom zastupiteľstve v minulosti strašne veľa tvrdých stretov názorových a vždy som mu do očí povedal, čo som si myslel, ale nikdy v živote som nehovoril o človeku, ktorý nebol prítomný. Túto zásadu si dovolím dodržať aj teraz. Nebudem sa k tomu vyjadrovať, pretože nie je tu prítomný a nevie sa brániť. Bolo by to neférové. Ja tie veci radšej otvorím na zastupiteľstve a poviem mu to do očí, aby mi mohol oponovať, aby sa mohol brániť. Myslím, že nemali by sme toto robiť, teraz ohovárať človeka, ktorý tu nie je prítomný. Pardon za výraz ohovárať, ono to nie je ohováranie. Vyjadrili ste to, čo ste mali na srdci, ja tomu rozumiem, ale nehovorme o človeku, ktorý sa nevie brániť, nie je tu prítomný. Ja som sa pokúsil to vysvetliť, tú koncepciu, nazývam to koncepciou naivity. Myslím si, že je to chyba. Nerobme tú istú chybu, ktorú sme robili v minulosti a pozrieme sa na tú vec z iného uhla pohľadu. A pán primátor je ten človek, ktorý dokáže rozmýšľať a dokáže si spočítať veľa vecí a myslím, že on je už momentálne na strane tej dohody, respektíve je za to, aby sme dali takú ponuku a podľa mňa sa veľmi modlí, aby to druhá strana prijala, aby tá kauza sa zniesla do sveta. Všetkým nám odpadne veľký kameň zo srdca, úprimne poviem aj nám, pretože nás to tiež nebaví stále riešiť takéto kauzy. Radšej by sme budovali cesty a riešili dopravné problémy, ale tiež nie je riešenie schovávať hlavu do piesku a utekať pred problémom. To tiež nie je riešenie. Takže dúfajme, že tá dohoda, máme na to 2 mesiace, je to júl, august, tak či tak tie 2 mesiace sú ľudia na dovolenkách, nič by sa reálne ani na súde, povedzme si úprimne, nepodarilo presadiť, ani tá petícia by nemala cez letné mesiace nejaký veľký úspech. Ja navrhujem, dajme tomu šancu, júl a august. Ak táto šanca nevyužije, stretnime sa v septembri a začneme petičnú akciu, kde sa pokúsime to zvrátiť ešte tlakom ulice. To riešenie je seriózne, hovorím to na rovinu, hej. Čo je na tom zle? Dáme tomu šancu 2 mesiace, viac nie. Pokiaľ sa tá šanca nevyužije, použijeme petičnú akciu. Akurát teda, máte ešte moje meno, akurát som vyšiel s tým, že či predsa nezvyšiť tlak tou petičnou akciou. Lebo podľa mňa to je asi najsilnejší tlak na pána primátora aj na všetkých, ktorí sú za to zodpovední. Keď sa preto zase podpíše pár tisíc ľudí, tak asi to bude iná situácia. Keď síce 100 ľudí, ktorí zdvihlo lístky, ale predsa len 100 ľudí. No. Áno, ale predsa len tá petícia je pre mňa výborný nápad, na čím skôr tým lepšie. Určite s tým počítame, ako náhle príde september a dohoda bude nereálna, tak to spustíme. Máte moje slovo. Nech sa páči. Ja som volám Zolec. Ja som jeden z tých 4, čo sa zdržali hlasovania, som sem prišiel hlasovať za. A zatiaľ sa mi to nepodarilo. Ja by som jednu prosbu mal možno na vás, lebo vy ste zostávateľa toho návrhu, na ktorý máme hlasovať, že aj kvôli času, že či by ste nemohli vždycky ten bod prečítať, aby zase nedošlo k tomu, že som bol zaskočený tým znením tohto bodu 3, pretože som sa musel zdržať, lebo ja tam vidím rozpor nejaký z tej svojej profesie, či by sme naozaj nemohli prečítať každý ten bod, aby ste to vysvetlili k tomu bodu, ako si to predstavovať, akým spôsobom sa to dá naplňať. A potom by sme už tomu vyjadriť, ale to bolo by to aj rýchlejšie a možno by nemuseli nejakú genézu, vývoj, ja neviem čo všetkého, len za konkrétne veci, ktoré tu sú prednášané. Mám to ešte raz prečítať celé? Ten ďalší bod, čo sa týka kúpaliska, aby sme teda akože zase som neprišiel na riadok. Pokiaľ ide o kúpalisku. Dobre. Dobre, už sme hlasovali, takže to je...
je to v poriadku, ja viem, že váš názor je za, len odborné srdce vám nedovolilo zdvihnúť ruku kvôli tým dvom slovám stavebné povolenie. Bereme to, museli sme mať aj takýchto nejakých, ktorí sa zdržia, takže to je v poriadku. Môžeme uzatvoriť túto diskusiu? Nech sa páči. Dobrý večer, alebo deň, volám sa Oleščák. Ja vám chcem možno pokaziť trošku eufóriu, s ktorou sme tu. Lebo z obchodného hľadiska, povedzme si otvorene, byť vlastníkom firmy, štruktúrou nejasných vlastníkov na Panenských ostrovov alebo niekde v Paname, vám podpíšeme dnes dohodu, ako chcete. Len nemajme z toho eufóriu, že dohoda bude znamenať, že dostaneme peniaze. Pokiaľ by to bola dohoda s mestským úradom Stupave, že nezam zodpovedný primátor a ten má vyplatiť nejaké peniaze, potom áno, je tam konkrétny človek. Ale ja byť zástupcom firmy, ktorá má vlastníckú štruktúru nejasnú, schránkových firiem, dnes vám podpíšem čokoľvek chcete. Máte pravdu, ale napriek tomu sa to dá. Ja držím palce. Predstavte si situáciu, že by bola taká dohoda, že každý meter štvorcový, ktorý sa v tej lokalite predá koncovým zákazníkom, tak kúpna cena z každého metra štvorcový pôjde najprv do notárskeho depozitu a keď sa dosiahne tá požadovaná výška, tak dojde k uzatvoreniu obchodu. Takže a kontrolovať ten proces sa dá tým spôsobom, že by mesto malo napríklad konateľov tých troch firiem, ktoré to budú predávať, a bez toho konateľa by sa nedal urobiť prevod. Tým pádom by to bolo zabezpečené, že každý prevod by odkontroloval konateľ ako zástupca mesta a z každého prevodu kúpna cena by išla do notárskej úschovy, kde by bola kontrolovateľná a odovzdaná mestu. Dá sa to, všetko sa dá. Vtip je v tom, že právne sa dá urobiť všetko. Otázka je, či je ochota. Hej? Čiže jasné, ale v zásade máte pravdu, že rokovať s niekým, kto má spoločníka na britských Panenských ostrovoch a Seychelských ostrovoch úplne neznámeho, je veľmi zaujímavá situácia. Ja som dvakrát položil túto otázku, keď som sa pýtal, že kto sú vlastne tí ľudia a nedostal som odpoveď. Takže ako v tomto máte pravdu, ale napriek tomu hovorím, technicky sa to dá. Dá sa to. Len otázka je, či bude druhá strana ochotná to akceptovať, či bude mať vôľu. To si zatiaľ nemyslím. Nevidím to ani ja reálne, ale otázka je, prečo sa o to nepokúsiť. Aspoň budeme vedieť, že táto cesta je zarúbaná. Aspoň nám nikto nemôže nikdy vytknúť, že sme sa o to nepokúsili. Viete, ja ste tu všetci, ja som to hovoril vonku Petrovinovi Strlákovi, ja mám bohatú šoférskú prax a mám pocit, že dnes sme v štádiu, skoro všetci, že pravú nohu máme na plyne a ľavú nohu na brzde. Tak sa jednoducho jazdiť nedá. Tak buď dáme tú pravú nohu z plynu dole, alebo zdvihneme tú nohu, ktorá stojí na brzde. Preto aj ja, možno, že to je radikálne riešenie, ja som sa to vyjadril jasne a pred všetkými, ktorí to počuli, ja si prejdem tie materiály, ktoré tá komisia dala. Ak tam uvidím náznak porušenia zneužitia právomoci verejného činiteľa, ja to trestné oznámenie podám. Pretože za tieto veci sú zodpovedné konkrétne osoby v niektorých častiach. A to je o tom, že ja tú nohu z tej brzdy dám dole. Takže vás poprosím, keď budete rozmýšľať do budúcnosti, takýmto spôsobom sa jazdiť nedá. Buď to bude dopredu, alebo budeme stáť. Ďakujem. Dobre, ešte niekto do diskusie na tému polygón? Nikto. Môžeme pristúpiť.